Dobrý deň. Ja sa predstavím ešte raz. Volám sa Mariana Sršňová, som riaditeľkou spoločnosti pro kreativitu ve vzdelávaní. A my sme organizácia, ktorá v Českej republike realizuje program Kreatívne partnerství, ktorý by som vám tu dneska v rýchlosti chcela predstaviť. Ten program je vlastne zhrnutý na tomto jednom slajde. A ak ho mám zhustiť do jednej vety, tak je to vlastne systém štrukturovanej spolupráce medzi umelcami a učiteľmi na príprave a potom i na samotnej realizácii výuky. Je to program, ktorý nevznikol v Českej republiky, my sme ho prebrali už hotový, odskúšaný, nádherný od kolegov z Veľkej Británie. A ten program sme teda mohli pilotne odskúšať v rámci dvoch projektoch na troch pražských školách a na dvoch školách v Karlovarskom kraji, v Nejtku a v Sokolove. A v čom ten program vlastne spočíva? Ten úplně nejzásadnější pilier, téma, gro celého projektu je termín partnerstva. Je to skutečně program vzájomnej spolupráce a vzájomného učení se mezi umělci, kteří přicházejí jako experti na umělecké techniky, metody a učitelmi, kteří jsou zase experti na pedagogiku a na práci s dětmi. Oni spoločne vytvárajú kreatívne, inovatívne spôsoby spracovania akejkoľvek témy, akéhokoľvek predmetu. Môže to byť matematika skrz tanec, môže to byť chémia skrz divadlo, môže to byť, ja neviem, história skrz animáciu, môže to byť skutočne čokoľvek, čo tá trída potrebuje a je pre ňu aktuálne. Zásadnou súčasťou toho partnerstva sú ale deti samotné. A my sa snažíme už od úplného prapočiatku toho projektu tie deti vťahovať do rozhodovania o projekte, trebárs do výberu umelca, ktorý s nimi bude spolupracovať, a potom i do nejakých zásadných rozhodnutí ohľadom toho projektu samotného. Snažíme sa pracovať viac s priestorom, jednak pracovať s rôznymi priestormi v škole, ale i s okolím školy, a taktiež sa snažiť využívať alebo pomaličky postupne rozvíjať väzby školy a jej komunity, trebárs i rodičov, ktorí sa taktiež dajú využiť do budúcna ako ľudia, ktorí pracujú v rôznych profesiách, trebárs i kreatívnych, a mali by chuť so školou spolupracovať dlhodobejšie. A vlastne ten stiežejný cieľ, alebo jeden z tých cieľov je, že sa snažíme zaistiť to, aby deti chodili do školy rady, aby ich učenie bavilo, aby to bol vlastne zážitok pre nich i pre učiteľov, ktorí s nimi v triede pracujú. Súčasťou každého projektu, ktorý trieda realizuje, je prezentácia ich výstupov, a to má rôzne ciele, dopady. Toto len som vám chcela ukázať, nebudem sa u toho zastavovať. To, o čo my sa snažíme, je dosiahnuť, aby sa v triede vytvoril priestor, ktorý je zhrnutý z vašeho uhla pohľadu v tom pravom stĺpci. Teda učiteľ pomáha žiakom samotným nachádzať odpovede na otázky, podporovať ich v samostatnom učení. Tie aktivity sú čo najautentickejšie, blíže sa čo najviac tomu, čo sa reálne deje vo svete. Je to skutočne zážitková výuka. A ako náhle sa podarí tu na priestor viac smerovať k tomu pravému stĺpci, tak sa nám vlastne darí zaistiť nielen to, že deti sa vlastne fyzicky, emočne angažujú vo výuke, ale nakoniec to vedie i k rozvoju ich kľúčových kompetencií a k zlepšeniu vzťahov v triede. A dovolíme si predpokladať, že i k zlepšeniu výsledkov. My, pretože máme za sebou iba tie dva pilotné projekty, tak to ešte nemáme overené, ale v Británii, kde ten program bežal 10 rokov, je to už i vedecky zmapované. A ešte by som vám rada pustila záznam z spätnej väzby alebo zo záverečnej prezentácie základnej školy v Sokolove. Tak prosím o pustenie videa, kde to vlastne deti sami zhrnú, prečo ten projekt má zmysel. Ja to nevidím! Měli jsme projekt s názvem Geometrie a umění. Hodně jsme si ho užili, bylo to snad nejlepší vyučování matiky, jaký jsme měli. Všichni si to užívali, všichni rádi chodili do školy a málo kdo chyběl. To bylo snad rekord za tenhle jakoby rok a minulej. Myslím, že mluvím za všechny, že když jsme šli do školy v ten den, kdy jsme měli mít ten projekt, tak že jsme se všichni těšili.
protože jsme se naučili, ale vlastně nám to ani nepřišlo, jako kdyby jsme se učili, protože to bylo pro nás zábavnou formou a naučili jsme se vlastně i být jako víc třída. Hlavně jako bylo to prostě úžasné, že jsme mohli mít víc obzorů, mít víc toho prostě, že jsme mohli spolupracovat i s tělem, s čímkoliv. Prostě dělali jsme i blbosti, ale ty blbosti se jim uskutečnily. Takže děkujeme Izabel a panu učiteli Hubenýmu za to, že nám mohli zprostředkovat takovýhle projekt. Děkujeme vám.